Huginko, čo ti priniesol veľkoločný zajac? Pozri. Pozri, čo tam je? Ideme sa pozrieť, čo ti priniesol veľkoločný zajac? Zajac. Zajac. No, otvorme. Čo tam je vnútri? Čo tam dal vnútri? Otvor. Spolu, tak? Poď ešte otvárať. Tuto, traj. Aha. Čo to je? Všelijaké dobroty, vytiahni. Vytiahni to von. Vidíš? Vidíš? No skús ešte. Dáme to najprv von, dobre? Chyť. Chyť toto, tak, a je práve. Aha. Čo to je? Narodeninová oslava. Jej. Aha. Čo to je? Medvedík. Dostal si knižku. Aha, čo to je? Knižka s medvedíkom a zajkom a myšičkou. Povedz, že ďakujem, babka, detko. Bab, čo to je? Kačička. Áno. Huginko, kukni ešte. A čo tam ešte je, Huginko? Pozri sa. Čo tam ešte sú nejaké Či tam niečo bude? Pozrime sa. Pozrie sa tuto. Jej. Zajko. Jajko. A zajko. Ešte zajac. Ježišmaria. Veľká noc sa blíži. Ešte zajac. A čo to má zajačik? Vajíčky, pisesli. Pisisli? Čo je? A čo je toto? Vče? Včely. Čelitka. Áno. No, Hugo. No to je ale krásna knižka o zajačíkoch. To sú zajačiky. No, môžeme spoločne robiť. Vyrábať. Prekvapenia veľkonočné. Tam nálepky. A ako sa volá Vystrihovať, lepiť. Ešte zajac. Išiel zajačik. Sa. Hopsa. Sa. Hopsa. Hopsa sa. Čup. Hopsa sa. Poď ešte pozrieme, čo tu je. Slečky. Prosím? Nie, slečko. Toto. No. Aha. Dinosaury, Hugo. Jej, ešte dinosaurusy. Huginko, veď ty máš rád dinosaurov, pozri. Ako sa volá ten dino? No, dino. Neboxaurus. Áno, ukáž ešte tam, čo tam bolo do dinosaure, pozri. Kde to je? A tento sa ako volá? Dodoctyl. Stegosaurus. A tento? Citatops. A tento? Tento. Dilo. Dilophosaurus. Saurus. Dilophosaurus. T-Rex. Áno, to je T-Rex. A čo to je? No to neviem. Toto ako to volá? Tyranus. A čo to je? To dino papá listy. Rybičky, spočítaj rybičky, Hugo. A čo to je? T-Rex. A čo to je? To dino kreslí. No takúto peknú knižku si dostal s kopou dinosaurov. Aj pterodaktyl tu je, aj slimáčik, aj
Rak. No to je ale pekná knižka. A čo to? Nie. A čo to? Rybičky skáču z vody. Hop. To je skoro ako puzzle, že musíš uhadnúť, čo kam ide. Na to si ešte maličky. Aha. Okay. No pozrieme sa ešte, čo tam je, Huginko, dobre? Co je? Co mám? Aha. Co jem? No, rozprávočky. čo to tam je? Aha. Rozprávky. Dostal si rozprávkovú knižku. Čo to tam je? Áno. Smej sa. Cica sa smeje, áno. Miau. Aha. Aha. No čo to je? Lejbička. A čo to je? Mačička spinka na streche. Co to je? Sa teta robí, že pápa máva z okna. Co to je? Dievčatko máva naspäť na tetu. Pápa, teta. To bude pekná knižka, tu je toľko auto. A čo to je? Chlapček s futbalovou loptou. A čo to je? To je ďalší chlapček, ktorý kráča cez cestu. A toto auto stojíme. Stojíme, áno. Keď ide auto, tak treba stáť. Neideme cez cestu. No ešte je tam niečo, Huginko? Ešte tam niečo máme? Palicu? Pozri sa. Ešte tam je niečo? Pozri sa do obálky. A čo to je? Čo je tam? No tu je niečo napísané, počkaj. Pozri. Aha, toto mám papať. Tu ti píše babka a detko, že niet dňa, ktorý by sme si neželali vidieť a objímať Toto mám nášho papať. najdrahšieho Huginko. kocúra. Nie, Huginka píšu, nie kocúra, neboj. Huginko, to si dáme zajtra, dobre? Zajtra na A olovran. ešte tam je. Ešte sú tam nejaké dobroty. To je moje. Oje, Si si istý? čo tam je? No čo tam je? Detičky. Detičky? A čo to je? Jej. No veru, detičky. Kinder. Kinder čokoláda. Ňam, ňam. A čo to je? Ďalšia čokoládka. Ďalšie, a ešte tam je niečo? Toto mám. A ešte tam je niečo? Pozri sa. Ešte stále? Ťahaj! Hej! Jej! Čokoládka. No ty si ale poslúchal. Toto. Hugo, povedz, že ďakujem. Ďakujeme toto. No poď dať detkovi a babičke pusinku, poď. Tam daj Poď pusinku. tuto dať pusinku. Že z druhej strany, no dobre. Tak takto. Pusinku. Tak, zamávaj. Že papa? Huginko, zamávaj, poď. Dobrú noc. Papa. Dobrú noc. Papa. Toto mám. Zajtra.